Ahojte, dneska som nového videa a no, toto video bude o tom, že hrám Roblox hororovku. Neviem, jak by som to opísala, ako uvidíte prečo, keď... Čo to bolo? Snáď ste to nepočuli. No tak, uvidíte, keď pôjdem práve do hry, o čom to je. Tak keď sa vám bude video páčiť, tak môžete dať 10 lajkov a odber, prosím. A môžem ísť rovno do hry. Dobre, už som v hre. Night 1. Som v obchode s kazetami. You picked up a new job at the Neviem rýchlo čítať. Poď. Čakať. Prečítať. Read. Do not sleep at work, to viem. Preskočíme. Be nice, do the... Neviem čítať, takže to preskočím. A asi mám čakať, že dokým príde nejaký zákazník? Prečo to není načítané? Dobre, už to je troška načítané. Aha, ťa nudia. No tak ja ti dám, že nudia. Bam. Action. Tuto ukazujú, už som teraz hrala, takže tomu troška chápem. Takže tuto sú tie nápisy, že horror, reality, action, family fun. A tuto dole ukazuje, že tuto je, že jumpscare everyone, ale to je za robaky, ja nemám robaky. A action sú tuto, takže bam. Tak. Idem naspäť. Ich tu bolo? 4? Neviem. Horor. Sa bojím. Už som to hrala a budú tam nejaké jumpscary. No jumpscary. Dobre, predstavte si, že ste v práci a... Fuj, a to strela, ale... Túto som nikdy nedávala. Dobre. Som nová VHS-ka. Dobre. VHS posledný horor. Tak toto je hororovka. A teraz... Dobre. Nechcem ísť do sklepu. Ahoj, pani. Nie. Počujete to? No to zabudla. Ahoj, chlapček. Maybe I'm just too sleepy, that's why nemusím vyniesť z koše, keďže keď to som úplne zabudla. Dedecku. Reality. Bam. Ukáž. Aj banana. Dobre. Get in your car and the shift. To bola mi circle. Dobre, nebola.
Banana. Nastúpim do autíčka. Noc. 2. Práca. Čo, mám ísť dole? Ok, VHSky. Prečo tu nejsú? Ok, idem sa pozrieť. Aha. Ich tam mám dať. Však tam... Kúkajte, koľko ich tam musím dať a koľko mám. Ja ich mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz pozrite. Bam! Všetko plné. Ja bojím. Tam stále niečo stojí. Mňau, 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 mňau. Aha. Dobre, a idem pre poslednú. Neviem, prečo ich tu je veľa, ale OK. Tu je napísané, že blabla, nakoniec som si nechala horor. Bam. Dobre. Dump teda. Dump. Aha. Šmeti. Aha. Som si nevšimla, že to je auto. Som si myslela, že to je kôš. Mohla by som to nahádzať do auta. Škoda, že sa to nedá. Ježiš, ja sa stále mýlim. Ble. Je najprv dole. Lebo tam je ich najmenej a hore je najviac. Čo to bolo? Kde to je? To asi išlo do tej uličky. A myslela som do tej uličky. Á. Čo mi tu stále vrzgia? Aha.
posledná smeťáska. Bam. Končím, prosím. Ja chcem ísť do auta. Nezober toto pištola, rozmlátim to auto. Dobrý deň. Čo si prosíte? I'm here to return this movie. Thank you. Neviem, že ešte ste mi rozumeli, neviem po anglicky. Tak čo? Nepozdravíte sa? Horror. Niektorí sú tu veľmi milí. Ježiš, ja si myslela, že som mala zapnuté nahrávanie, ja som to mala vypnuté. No tak proste. Predstavte si, že vy ste tuto a tuto je to čudné strašidelko, čo tam vykúkalo v dverách. Za chvíľku vám ukážem kde. Tak tuto vykúkalo. Ahoj, nič ti nedám, neboj. To strašidelko, že čo vykúkalo túto. Sa bojím. Aha, som nevedela, že tu mám VHS-ku. Mali ste VHS-ky? Neviem. Keď ja možno mám zapnuté komentáre, ale vôbec neviem, že či ich mám zapnuté. Tak rýchlo skončí práca. Tak neviem, že či mám zapnuté komentáre, tak keď to niekomu ide náhodou, tak mi môžete napísať, že či ste nejaké VHS-ky ešte, že aký je váš obľúbený film, alebo ako to bolo na VHS-kách, keď ste mali a že či ste mali VHS-ku. Takže get in your car to end the shift. Teraz je noc 4, štvorku som nikdy nehrala, takže preskočíme, lebo čo je. Dobre, chcela som povedať, že to preskočíme, lebo to je nudné, to, že night 3, 4 a potom vám ukážem, že čo to bude. End of the week, dobre. Toto babička zasa. Gorila! Tá gorila je veľmi dobrá. Lebo všetci mi to tam len hodia a ona mi to tam pekne do ručičky položila. Ako neviem, že kde sa práve vyparila, keď bola taká milá, som jej ani nestihla povedať. Ďakujem. Bam. Strašne dlho trvá. Všetky sú isté. Prečo tam nie? Dobre. Reality. Place on the reality shelf. Už si to normálne pamätám, že ja som túto išla odovzdať, keď bola Night 4. Reality. VHS-ku. A ma to práve odpojilo, keď nás išla tá... Za chvíľku vám povie. Zlakla.
A ešte romantika. A to môže patriť sem. A teraz mám čakať, dokým príde nejaký pán. Dobrý deň. Asi ide... Áno. Čo iné, ide vraciať. Uí. Bojím sa. Mám ísť von, alebo čo? Sa bojím. Sa bojím. Čo mám robiť? Sa bojím. Nehovor, že mám ísť do lesa. Sa bojím. Ja nechcem plakať, neplačem, ale ja sa bojím. Vedi dovnútra. Idem. Tu to budem čakať. Čo to znamená? Nehovor, že to mám počuť. Že to mám ísť počúvať. Nie, nie. Ono to tam je. Vidíte? Vidíte svietiace oči? Nechcem ísť domov. Nehovor, že 5. noc. Čo to bolo? Ja sa bojím. Chudním sa. Tak, napijem sa. Ako všetci hovoria, no tak sa aj vy môžete, ale nemusíte napiť pri tomto, takže si môžete zapnúť videjko a napiť a ísť sa napiť. Takže, dobrý deň. Hurry up, I need to watch the movies as such. Neviem, čo to znamená, neviem hovoriť. Nech sa páči, ďakujem za peniaze. Ukáž, čo hovoria? Nič. Dobre. Dobrý deň. Ja to chcem stihnúť. Dobre, tak pozerajte na neho.
Vyparil sa. Taký dobrý nápad niekoho... Taký dobrý nápad ma prinúčil niečo ísť von. Bolo mi dobre, keď som práve tam videla v noci 4, keď som tam videla tú čudnú debilinu. Práve som... Aha. Bam. Family fun hack. Ja ti dám fun. Napíšem tým, že on je... že tým, že čo urobili Roblox, no nie, lebo to niekto odkúpil. Nevadí. Tak napíšem tomu novému, že prečo ne, keď... skúsim napísať tomu, áno, tomu, že ktorý vymyslel Roblox, že aby tam dali, že Roblox je od 18. Čo to je? Quick. Čo urobím? Nie, to nestihnem. Držte mi palce. Prosím. Ježiš. Som to zvládla asi, neviem. Zvládla som to. Tak zase zopakujem, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať tých 10 lajkov a odber a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.